Mhm. Tam má náš zlatý, najdrahší ocinko 60 rokov. No 20. aj. No, dneska nie celkom, ale 20. Dneska 17. bude veľká oslava, prídu naše deti a rodina. Sme sa nachystali na nich, sa tešíme na nich. No a sme radi, že ocko náš je zdravý a je šťastný a spokojný, trošku narovený, ale je nádherný, je dobrý, najzladší na svete, náš zlatý ocinko. Moc ťa ľúbime a prajeme ti všetko dobré. Že ste inak vstúpili niekde. No, obidva aj druhý. No, je to tým. Však keď obidva, tak už. Volka mi napadla. To sú aj tej onej. Matúšky. No, vôbec vyzerá. Vlastne taký sem a celá tá prácka. No to môžeme nafilmovať. Áno, Že nevesta robí, nevesta zameta. Tak druhá, no. robí nejaký tanier, Teda. ne? Hej, my sme tu tak mladá ženiha Máš do Nitry veľmi nevesta. dojsť. Sme týmto No vstreč. dole, Netreba na lopatku. netreba lopatku. Nie. Vypusti do ešte veľa. Pekný zažij. Aby si... No skrátka, všetko, čo sa stane, začneš, aby to bola Ďakujem. Ďakujem. Á, Paťko. No, a čo ďalej? Tak, a to je z úprimného srdiečka, čiže vám všetko, pravda. Ďakujem. Všetko najlepšie k tvojim narodeninám, veľa šťastia a zdravia. A básničku si sa A nenaučil? nápadov ešte. Majinko, ty vždycky básničku aj s Paťkom povieš. Nebolo čas, pravda, ďakujem. A tak to bolo pekné? No, Maja zastrojil Tak veľa ventilátor. zdravíčka vám si želám šťastia, zdravia, lásky a spokojnosti a tak, aby sa vám darilo v každej chvíli, ktorú zažívate. Aby vás v mysle nestretol samé dobré veci. ďakujem, Zuzka. Ďakujem. Všetko najlepšie tvojim narodeninám, veľa šťastia, lásky, hlavne zdravia a aby sa ti ešte žilo kopec veľa rokov. Ďakujem, Ivanko. Nech sa páči. Poď, Tereska. To je spolu s maminkou, ešte, hej? Ona sa hambí, detka. A ty vieš povedať všetko najlepšie No. narodeninám? Tak čo, a ty koníčkov si mi hneď ukazovala, prosím ťa pekne. No poď. Tam sa na detka započ. No, vidíš, jak to bolo A krásne, ručičkou ďakujem. kývala. Všetko najlepšie No, všetko super. zdravia, šťastia, pohody, aby sa nám ešte spela veľa lásky. Všetko dobré, Ďakujem, Beatka. Ďakujem. Drahí moji, za tie krásne výše vám veľmi pekne ďakujem a s mamičkou vás pozývame k slávnostnej tabuli. Nech sa páči, tu na mamička bude sedieť, tam Zuzka, tam Tereska, Beatka, Ivanko, jeden chlap,
chlapec Paťko, druhý chlapec Majko a tu na Jojko. A tu na pán domáci. Záver stola. Nech sa páči. Ďakujeme. Ďakujeme. Ďakujeme pekne. Dobre. Dám Toto si pamätajte si, kde si máte. Teraz čo poviete, bude všetko zaznamenané. A bude vidieť moju plešu. Podívánko. Ja tu to sedím. No však to nevadí. Sem tam sa načo, budem robiť, chodiť kolom dokola, ale bude vidieť. Ivánko, sem tam sa otoč, rozumieš, aby ťa... Áno, áno. No. Ivánko príde sem. Nie však ako v pohode. Ideme s týmto kombajnom ešte pár záberov s nami. No, Stiahnite si parazoly. tak ideme piť. Prečo? Áno. No to sa nedá s tým byť. Nedá, musíme vybrať. Daj si musíme ho pekne stiahnuť. Ja. No vítam vás pri tejto slávnej z príležitosti mojej 60-ky. Paťko, To povedal, že čo poviete, všetko bude zaznamenané. ale to nie. Určite, tamto Máš beží. dobrý pohár. Veru, áno. No, neprerušujte ma. Lebo niekto vypijeme svetný sa. Tak na zdravie, ešte raz pekne vás vítam a prajem vám dobrú chuť pri tej mojej 60-ke. Aby ste aspoň v takom dobrom zdraví dožili tých 60 rokov, ako som dožil ja. Hoci mám toho dosť veľa za sebou, ale nemôžem povedať, že by som sa veľmi že cítil. Neviem, ako to bude zajtra, ale dneska je to OK. Na zdravie. Mamička, za všetko ti ďakujem. Vítajte. Na zdravie. Vyšťupnite si s ním. Tak. Chlapci, ale vy tam máte vajcový koniak, nie malinovku. To s koniakom. Koniakom. Ja som mu podala malýho. Koniačik, tak, Majko. Pati, s detkom. Majko si s Majkom, to nie je s detkom. Kávu. Na zdravíčko. No dobre, tak. Na zdravie, Terka. Čin, čin. No zdravie. Tá je už hladná. No zdravíčko. No. Za chvíľu. Rozbehnutý. Dobrovka. Parazole môžete zavrieť, aby vám neuleteli. Ešte sa chvíľku tam môžete postaviť. Prosím? Ešte sa tam chvíľku môžete postaviť. Alebo tak odskôr s mamičkou, tak. No, tak. No. Poďte k nám. Dobre. Tak všetci teda? No, teda, čakaj, ty poď. Počkaj. Nechaj tu Ty na než strane. nestíte. Ideš to? Dobre. No, hotovo. Poď aj ty teda. Poď, ja dnes sa pozorím. Pozor, nech nám Ma neudíte sa. nezaujíma. Neuvidíte, nebude sa, veď potom ju nájdeme. Ona tu bude. No to tohto sa kúkneš a Podkovička pre šťastie. najprv len tak na polovičku, od zaostrí a potom Idem ja. ale to asi si odišli. Tak sa tam takto postaví ešte raz. Pán pôjde medzi nás. A deti nič, sami nejdu. A deti budú tam na to. Neviem, či to už fotilo. Nie, nevyšlo. To nebolo, u mňa to bolo svetlo. No, áno. Lebo to nemá, to bolo tam, vidieť pozadie, jak fakla. Jak doma. A ona sa pomotá. Napapá sa kedy chce, nemám s tým. A nesmapol si. Nie, to nebolo počuť. Ale veď ty mi hovoríš Potom na ešte to. raz. Takto na minerálku, na magnovku, poháre. Ja sa bojím, vieš. Zoberte svoje. Paťko, Čoho deti sa majú bojíš? plastové, dobre. Čoho sa bojíš? Všetkého. A
A ešte plastové lyžičky by ste mali mať. Jak v tom filme Pelíšky. Roztopili v plnej v káve. Nevideli ste to? Čo? Tí pelíšky. No ako sa vám cestovalo? Zle. Zle, prečo? Tie pelíšky. Teraz sme trošku... Ne, nemám rozhodne, lebo ja... Na zahrade. Ja mám čerstvú umytú hlavu, však ja som Práve preto ťa sa týždeň nemôžem. Máme teraz také bolenie. nebodaj. Zvolenie hlavy, nie? Nie, taký som taký ospravedlný. Pokošťujem, tá dobrá tá moja hlavka. Dajte si. Nemám. Chlapci, až chcete kolu, nalejte si. Až keď sa napapkajú. Toto je dobré. Čína, nie? Čo to? Čína alebo verník? To je... Čínka, no. Dobrá vec. Čo je sladšie. Áno. Taký sladký. To dobré, aký je? Prosím, Talian. Dobre, Pozri sa. Máčka škraby na jednu místu. Čo to je? Však ideš. Nechaj ju, však ona sa Taký prechádza. detský. Vyskúšať novú nejakú vetu A to by som mal aj skontrolovať, či tam je volačo, nie? Dalo sa mi to voľaké ľahké, počuj. No, tak áno. Veru, áno. Veru, rozbaliť treba. Ježiš, ja som nič škaredú z toho pila, ako nemôžem na čo som vie. Z jedného miesta som Ty to zabalené, že ten... Áno, dneska? Dobre, fajn. To vážne? Teraz prídu? Áno, už teraz nie, tak okolo 3. Ja mi nedávam. Nie. Neviem však, my sme s Panikou nehovorili ľudovo, ale to nepovedal. Sprav nejakú masku, či to tak vieš. Anna, ty mi daj tie parkovať, keď nechceš ty. A budeš Jazyk škaredý. vyplaziť. Nie, nemôže takto. A myslel som, Ivánko, že to bude testovka. Áno, podľa toho, čo si mi spomínal. Ja berem Tereske, alebo ty. Poďa. Ty vieš, že Ako vyzerá? 5,1 mega. 5-0. Je nárazový. Aj, chlapci, a vy ste sa báchli pováčku. Keby stačilo. Len báchnúť sa pováčku. A niekomu to stačí. Áno. Poďme na taký. Nech sa fúbákajú. A to prečo sú tvoje one DCDčka? Advanced manuál. Aj, Paťuľko, podáš mi tvoj tanierik. No ako je manuál? Máš ho aj vytlačené, máš ho aj na to. Ja, aha, tak. A to je v angličtine. No to je v angličtine, ale to vlastne vytlačený, tam je v tej knižke to slovo. Vlastne ty máš aj tú najnovšiu verziu toho masku. Neviem, Ty máš akú? Ale si musí pofúkať každý, nie? Vieš, čo mi prosím ťa tlačáreň začala robiť? Keď ju do vlastnosti, Páči sa, keď Paťko? dám nastavenie, dám, povedzme, Paťko, nie je takú hladnicovú, idú. ten hagarikár a tlačí mi štvorku na 4. Hagarikár. A však to je jedno, či je to 4 palce krát 5 palcov, krát 6 palcov alebo 5 palcov. Rozumieš, nastavím veľkosť, fotografiu a vytlačí aká. A keď tam dám, že dám tam papier tej veľkosti, Nie, ja
16 cm Si vypil koňa už? zaslínila celé to Je to lovo, bude celé to lovo. Koňačík. Potom musíte tam nastaviť. Nie, ja som ho nedala na boku. Lebo sme dávali A my si. prečo mi to urobí? Ale Ako neviem, čo, ale asi tam už máš nastavené, jak uložené, že má tlačiť na ako neviem. Ale ja to nastavím na počítači a odošlem to na tlačiari. A tlačíš šaklo. Beatín, máš poleničku? Ty si ešte nenabral? To si nabral. No tak to jasné, že keď si potom tlačíš. To je jedno. Lebo z vodu si tlačí Dneska si ako. jaký hladný. Prečo? Niekto mesto bude. A keď to dám do nastavenia, Bea, naberi si teda, naberi. Keď si dáš, ale pomôžeš si nastavil, že tlačíš. áno. No a, ale keby som to nastavil v tomto niektorom z tých programov, Ale nemuseli ste. povedzme z kamery alebo čo, tak mi to bude tlačiť tú veľkosť. Táto si dá. A prečo mi to onom? A z vodu netlačí, No lebo dokument tlačí. Máš dosť? Júkovi, ešte Mám Júkovi. taký malý, tak no dostať, ale to mi tlačí do veľkosti, a to je všetko, to je väčší. To hovorne musí tam byť nejaké nastavenie. Určite. Možno, že aj ty si to možno nastavíš na väčšie, ale tam musí taký baba nejaké tlačítko alebo niečo. To nastavuje v podstate tlačiarno. Vieš čo, no je tak ticho, že ja neviem. Niekedy je taká viac prebratá, že poveduje, ale väčšinou spie. Dobre, no to si môžeš dať kľudne. Nie, Určite. vôbec nevadí. Juko, Ďakujem pekne. Možno vám to aj muchy vychytať síce. No predstav si. Čo to je? A jaký maličký, ten to by ľahný. Znači, vnútri máš už kartu vloženú, 128 som tam kúpil. Áno, 128 Janko. 128, len baterky sa tam ešte musíš dať. Dobre, baterky som doniesol. No, všetci máte dosť polievočky? Áno, aj máš. To je moc. Malinko. A už nemá ten systém taký vysoký, Pozerám. lebo ten je dobrý, že ten objektív kryje a zase sa to potom vyberá. Na polievočka je. No ani nesol veľa, to nie je zdravé. No, vážený, maličký moment, preruším. Vám veľmi pekne ďakujem za ten darček, ktorý ste ma aj prekvapili, aj neprekvapili, lebo som už dopredu o ňom vedel. Ale aj napriek tomu viem, zdieľam, stálo vás to veľa peňazí a pri darčekoch sa nehovorí o tom. Presne tak. Veľmi pekne vám ďakujem. Máš vám poslúžiť. My ti len prajeme, aby ti teda slúžil, aby si mal dobré svetlosti a aby si robil s ním dobre fotky. Dobre, ďakujem. Aby ťa uspokojil. Aby ma Uspokojil. Upokojím. No, uspokojí. aj Marko, aj ten mal, pravda, mají díky. Majko, to je taký technický typ, jak vy. Ďakujem, Ivanko. A časom... Ale je za čo, Budeš čože? sedieť takýto. Áno, a už nie, to už nie. No, tak to bolo aj s Beatka, ty si počítačom. zdieľala, ďakujem. nech vám slúžiť, dobre. Teresonka. No, daj. Dobrú. Kde si dovolila? Takú veľkú finančnú inekciu. Ja mu všetko dovolím, však vy to viete. Ja viem, že ty dovolíš. A čo si poradíš? Však práve, že si neporadí. A potom ho vyskúšame. On bude početko. To môžete rovno do počítača dať z toho fotky, pravda? Môže rovno tlačiť, ty by mal. No to máš ale mesa. Ale veď má, nie? Ty má takú tlačenú? Nie, nie.
To musí podporovať ten pík. Ale možno, že to bude, ona to má. Ale ty máš 13-15, ja mám 12. Ja tak. Tam nemám, no. Ja mám tam predku, sprv mám tam aj na tento kábel, na USB. A že osto má na USB kábel. Ale spoťáky mám, priamo. Ten spoťáky, tak. Musíme ze všetkých uhlov fotiť. Špagety. Mám dve kamery nastaviť. Najlepšie jedlo. Špagety. Ja v banke. Druhú vrtia, no. Dobre, či. Také špagetové. Dobrú fúdovku. Ja si toho tu dám. Čívko nechceš vyprať? No nie, ešte nie. Nebudem provokovať. Čo tu robíš? A mne, ja si dám už také. Aha. Jako? Nie, to ja prechodím. Vyzerajú plavo. Je to zdravé, práve si dám. Líka sa ti do jetra? Áno, už tu bola. Ja teraz tak na čím si len takto dávam zo svojej. Nie, takto. Nie, tako. Štípe dosť, pani. Štípe dosť. Aj za svoje. Počkej, keď ju prvý. Nemáte malé strany pojmo? Čo si mi to tam dala? Štyro. Dobre je to, že? Ako to vystricovala všetko. Výborne, nečakám sa si. Takže Verka Máša, tam by bol teplo. To si. Bola hnusná fotka. Ty nechtiec. Nie, ona sa nevycíka absolútne. Zelená obrazovka. Čo si máme nezobrali? Zelená obrazovka. A ju Juraj nemá. Ja som bola na ešte si aspoň posedela trošku. Tak doma už nemôžete. Ale ani vlasy, viete, akože ani vlasy nemala na to. To by som bola vedela, že je moja taký stúrek pozvedný. Ale ja som jej tak povedala. Lebo som aj tak uvažila. Je taká uležaná. Taká je, ja viem, som... Tak ja viem, ona tam Je taká uležaná teraz, no ešte, po ale... tej mreži ľubí chodiť. No nemajú doma. Keby sa tam chcela dostať, doťahuje tam. Väčšie to. Dodávaj. Dávaj, Čuko, dávaj, zlato. Tereška, dobre bolo? Veľmi dobré bolo. Lepé vajko dnesla. No to tu vieš, tam má vieš. To zoberiem. Teší sa z toho tá slepka, ak vajco dnesla. Vždycky, keď nese vajko, tak asi má obsadené. Čo máš? Na obsadené miesto, kde znáša vajce. Ty nevieš na to vec? Ja som myslel, že to taká sili, keď znese vajco. Ty sa tiež z toho vyrobil. Nepí malinovku, ale daj si tú polievku. Všetci sme zjedli, pozri, aha.
Ale jaká dobrota nás teraz čaká. Iha, olivy. To je dobro. To je moje obľúbené olivy. Svíja, zemákovým šalátikom. Toto bude. Budeš špecialita? Hovoril, že budeš špecialita. Daj to, takto to dám. Vodičku, preč. Je to poháre. Máme, ja si do toho, do citróna, vínko naliem. Pozri, koľko rezňov. Páťo, také ľúbiš, pozri. Konečne sa naje. On zašaladiť s chlebičkom, pravda? Mňam, mňam. Chápaj, Ja som mu varila zvlášť. na čo? Paťo, ľúbiš čarnu? Šalát, Paťo, ľúbiš? Ale ja som mu spravila mäsko na šťave. To ste nemali. A zemiačiky zvlášť. To ste nemali. No, je to zober si. Mäsko. Môžem ešte jeden? Zober si. Na Inkovi. Také prska. Kamera. To tu je. Majko, Zakývaj do kamery. tak to dáme. Zakývaj detkovi. Ja si takto, teraz ten. Pekne, poriadne. Aj Tereska si dá zemiačiky alebo šalaty. Co si dá Chceš radšej? šalátik? Aj Maťko si dá šalátik. Áno, tak zemiačiky nebudete? Ja si dám iba. A boj mäsko vypražen. To sú peska. No, pravda. Nie, nie. Digitál. Ivanko. Dáš si teda šalátik? Tak musím si dobrať dodať. To je aký? Takto vodička aj. Toto je Dáme. No, Páči. Nalem tejto. No jasné, ale aj kvôli, ako... Vínko ti nedáš? Pivo ti nedám? Pivo. Ako včera si vinka. Ivanko, budeš pivko? Ja nie odhodám. Minerálku, Minerálku, ja si vínko. budem dávať minerálku. A dievčence si dajú vínko, pravda? A ja si dám. A ja ti dám, tak to je. Všetci môžu. My nie. A tu je ne... tam bude na spodku. Ktorý? Víš, tými hlbokými Ja? sa odnieslo. Počkaj, cica, počkaj, cica. No, môžem ten Je citrón to zobrať. možno hľadanie? Ja si ho nechám. Ja si ešte do toho dátum aj no. Podaj mi vínko. Môžem ti Váška dať do toho. Jasne. Ty si vínko dáš? Nie, ja už Nie? nebudem. Tak potom zoberiem. Dobre. Cica. No, už je tu. Fajnový. Šťavnatý. No, cicuška moja. To pod patkom. Zakryjem to, dobrá. Zakryte na noc, máme dosť teraz. Bojím sa tie muchy. Paťko, prosím ťa, jedz už, lebo už... To konečne zec, prosím ťa. Dosť ďa. Papa, Čo, Tereska? Poď chytala nočku. ty aj ručičky robíš. Tak, Tak Paťoko, ty nechceš šťavu zo zemiačky. Ty dáš radšej z šalátik. neho. Áno, no ja som skrzne. A však si dá potom ešte, neskôr. Nie, ďakujem. Ja si dám aj olivku. Robíme aj olivku. Ivan, chvíľku daj. Áno? No, tieto poháre môžem zobrať. Pačo, už si dojedol polievku? Ukáž, daj sem, ja ju dojem polievku, už sa nebudem pozerať. Daj sem. Daj ti ešte snížený. Povedal ma toľko miesta tam, vidím. Dobre si Zelené. Dobre, tak dobre. Ja som chcela, aby Tereska bola príjemná. Teraz len stiahnuť, teraz Tu sú, aha. Takto.
sa zjesť? Alebo si daleko? Paťko, daj sem. Daj. No neviem. No ja bo... Či sa vám do auta zmestí? To sú otázky. No, Do Chorvátska. tak. To by sme museli všetko rezolvovať. To je výhoda, ani moc Vlastne sa auto nezaberú. No cítia si dneska. No si užívala matičku, ale ja si nevšíma. Keď sa pribije, začínajú vrčať. A čo je malo slané? A pak to podaj. Čo nemáš slané ruky? Ten sám. Šalát? Čomu je? Čo chceš? Paťkovi získa naber ešte šalát. Ty ste Podaj mi šalát? menej, Paťko. Sám? Áno, s chlebikom. Dobre. Paťko. Bojí sa, jaká som nešikovná. Chlebiček si ponesem. To šape hore. No. Zuzka, Beatka. Prosím. Na zdravie. Na zdravie. Na zdravie. Do 60-tníka. Dobre. Chlapci majú malinovku? Majú. Majú. Vodu nechceš? Nechceš malinovočku alebo vodu? Ten si rozkaz, vieš? Keď si voláte na hostine, si to rozkaz. Ivánkovi podáme koľu. A vneli veľa kúra Teresky. Však nenálejme veľa, postupne. Aha, veď ty si nenaliela veľa. Ja viem, ale bola tam vysoká pena, som sa bála, že vykypí do toho. Dobrýka si zober, Pačko. A veľa chleba s paprikou. Olivu. Chutná? Ne. By som mala... To nebola vecka. Len tak. On som dlho na nej nerobila. Ja najradšej na nej kartu od toho ponorím a nemusím obracať a Ani sa veľa nenapije. aj toto je také dietnejšie, typu neviem. No.
to ja s takými filtrami, aj som sa tam na nejaké kapuje, alebo čo. Čo dobre šláčky? Áno? Šláčko, pýtam sa tam. Ale babička ti na šťave robila a ty si nechcel. Šláčko. Nejaké dobré? Nie je dobrý šláčko? Ja pýtam, či je dobrý šláčko. Šláčko, dnesko si dečte, možno je to dobré dnesko. Nepovedal. Mne bolo chlebom sa dotlača. Aj na takom. A na šťave nechceš, Paťko? Na šťave nechceš, s kurzičkami. Ja môžem čak. Prečo? Ďakujeme v maďarsku. A Inko má ešte? Je to bez výšky. Potom? Ďakujem, rovno dosť. Stačí. Vy máte denné? Ivanko. Znači užala. Dáte šalát? No pozem, prosím. Keď si nám taká zúrička, to sa prebučí. Je pekná. My sme mali s Milošom tak podelali, keď sme boli mali, on mal biele a čierne. Nedostaneš nič, nepozeraj sa. Taká je voľná. A je to nevšimá. Ja dajú. On tak pýta. Doktora, Veď nevedie do taniera, ešte tam máš to ide. Nevedia. doktora tam mala, alebo Veľká to sa. tak neučila. No? To naša nemá taký hlas ešte. To naš tak sa napravia. Áno, by si chcela. Jak na hlas pýta. Ona, ak ideme, ak to už ideš robiť, musíme To sa nedá nájsť, ty sa nedáš. Mňam si chodí za nami. A keď zvlášť tam mňamčí, tak ja si by plakala. Tak pýtala. A ľudí takto sa to mi prišlo. Keď ideme hneď do 13 a keď je hodina, všetko je. A keď som hej tam na tanier, tak to môže. Lebo tiež je chutivia, keď je viac ľudí pochopil, a je vtedy chutivia. Naša malá ide do krmlička len vtedy, keď ideme my väčšinou. Keď bude nás, to ide ona.
Meso papaj. Dajme meso. Jak tak si kopuje. Daj si. Tereska, chodí ti? Dobrý jeden. Čas. Ona prvá sa. Ideme vie. No hladná. Ty ráno zjem kúsok janičky. Tereska nevypila, poďme. Tereska, však ty ľúbiš koníčko. A konáčik? S koníčkou. No i koníčko. Také sladké mliečko, vajíčko vyhráme. Majko, čo by si si dali? Sú na jednej strane. Na druhej A strane. malinovku. Ešte máš? Patík a ty? A ty jak zvykáš, prosím ťa pekne. To už nebudeš papať? Také to bolo. Tak daj otcovi, nech to vie. Zrcaťa, čo má vyjesť? Však on to spapal z pomásle. Papka. Má čas pomaličky pochopkať. Zlatý klinec programu. Vážený. Vydali mi také krásne 20 korunočky, preto akurát boli 3. A zrejme to pán Božko nasmeroval k tomu, aby som vám ich dal každému zlučenie. Také čisto nové. Presne 3 boli. Stlačiarne Tereska, nech sa páči. Paťko. Ďakujem. Nebudaj tu. Neskladaj, to je nové. To sú rovno vytlačené. To sú rovno vytlačené. Ale ozaj? A nie, že to voláte do obchodu s tým budeš paťom. Dobre. Detko je padelateľ. Nespíš tak na hlas. To má taký papier. To ste nemali tomuto veľkému dávať, bo on to pôjde nezameniť. Teraz budeš špekulovať, to je naozaj. Ja neviem. To majú len 5000 korunáčky. Áno? Paťko na to dojde. Tak vyskúšaj. Ale vodoplast tam je. To sú práve, áno. Ozaj? Určite. Však sa to, Zuzka porovnaj tie sériové čísla, každá má iné. To je... Teraz obláni, ja neviem, ani neprávne stačí. Chlap si to, ale nesmie pokačiť. Potom, to je pamätná 20 korunáčka. Keď budeš v najväčšom zvrabe, a vtedy ich môžeš myť. Ani vtedy nie, to máš, potom môžeš. Pamiatky. Budeš vždycky mať. To je hlavné mesto Slovenska. Ja peniaze, čo nájdem na také
dôležité. To ešte horí. Jeden hasol. To má len 6 rokov, detko teraz. Nula hasol a zapalovať. Druhá. Akurát teraz začne fúkať. O čo sme sa stavili, Bea? Tak toto dáme. O nič. Budeme si vybrať. Čo sa stalo? Stavili, ale. Čo sa To stalo? vyhral teraz. Ja som to nerobil. Vyhral. A čo? Že sa stane? Čo? To sa stavili, ale o nič, lebo to si nevedeli vybrať o čo, že či bude torta, alebo nebude torta. A je, tak vyhral to. Ale čo? No jasné, že je. Pozor, A čo si Flašky vyhral? nezavadzajú. O čo ste sa stavili? Tuto, o No, nič. už som, Nevedeli sme si ja si vybrať. poviem, že čo som Ja si vyhral. povie. No, tak ako spravíte? Keď Takto? prídeme domov. No, Skúste vy to. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, milý detko. Happy birthday to you. Dear grandpa. To bola vyfúknuté. Aj, Nevadí, no. akože. Dobre. To je dobré. no a ochutnáme, čo mamička vytvorila. Som stál pred kamerou. Dve strony, To je farebná podkova. Milý je po anglicky there. Ako there. A detku to grandpa. Opa. Papa. Ale Opa. milý je there. No, Bír je pivo. Aj tam je černá, tam je černá. no, nech sa páči. To je farebná podkova. Ale čo ne, No toto To teraz. je, ďakujem. neboli. Tereska, To je hnedá podkova s farebnými klincami. Paťko. Ivanko, dobre. A vám čo mi to dáš? Huby. Ďakujem. Ste vybavení teda. No, však čože. A ty kde máš tanier? Ja nemám, ja nechcem. Prečo? Aká dobrá liška. Aj toto lišku si kúpiť. Čože? Lyžičky. Pije mliečko. Ale čo je vonia? No, týko. Máme všetci? Všetci máme všetko. Môžem krájať? No, Sa pustí do toho. Veselo. hnedá podkova No, s farebnými klincami. daj mi ten kraj. Ona je trošku pohustá. Má chladnička. Ja si nič nejedol, chlapče. Neprší? Prejdem rakna zase. Lepšie povedané prehár. Prejdem rakna. Čau. Ja si tak nemám. Najlepší je krémik. Jerko, nechajme to. Najlepšie. Lebo, Tuhá si tam je. no, ten krémik. To je nánokový krém. Neviem, jaká. Tak ona musí aj trošku tak. To je kavovo-orechová. Môžem ti na ňu?
Áno. Ja mám a blesk. No. Ja mám oheň a blesk. A ja mám vodu a oheň. Oheň, vodu, trávu a Majo má aké? Ozaj, Majo má aké? To už nepatrí. Majo má aké? Majo má aké? Povedz. Aj teraz To daj. Natočím? No. No však aj my budeme mať radosť. Čo ste robili? Toto je, Tak. zoberte si, sa to neporozbíja podľa možností. Keď je to takéto okrúhle jubileum. Ivanko nafotí. Ja to odfotím. No. Môžeš. Takže, Jojko náš milý, veľa zdravia a šťastia ti prajeme, hlavne aj zdravíčko a pohodu a Božie požehnanie. Nech ťa sprevádza ešte veľa desiatok rokov. Ďakujem. Ďakujem, babika. A hovorím, nemali ste si robiť, To. ja som vás nedal vedieť preto, aby ste sa To je taký zaťažovali. drobný dáček, To aj s tým, s tou tácou, alebo... Tácku bereme naspäť, len sme zistili, že je to dosť ťažké. No, No to áno, nie je že by to- taká reprezentatívna, ale môžete si ju nechať. Áno, ale tak, prosím ťa, ďakujem. Taký škóti. No a Andrejko, alebo... Aj taška. Všetko najlepšie k narodeninám, aby sa ti darilo, aby bol šťastný a to som zdravia bol šťastia. Áno. Pravda, ďakujem. Zlata je. Číčania. Ona je koľká tačka? Do 9. ide teraz. No. Všetko najlepšie k 14 rokov. Zdraví, šťastný, aby sa to možno. Takže, Aby sa ti darilo. Ty si múdry. Skutočilo. Ďakujem. Jaké ryby sme mali. Všimnite si baranov? Baranov? Barančeky, živé. Čo by nie, latají. To sú kozičky zase. no, tak to je fajn. Som rád, že ste prišli, že ste prijali naše oznámenie. Ja viem, že vy viete, čo sa patrí. Nech sa páči, sadnite si. Aj vy sme rádi, že sme Tú tácku na malý moment. To nie. Toto treba Ani dať aj do nebude vody, chýbať. pravda? my sme to mali do vodičky, dobre. Fajn. Si mám? A inak, že tieto ja som sa informovala, že tu je dobre každý deň zostrihnúť kulinček, že potom rúžička, rúža, že by mala dlho vydržať, keď sa bude zostrihávať. Jevko, iba je volať istý. Kde? Jaká pekná tácka. Teda toľko pokope, že? To je pohľad. Toľko rýrezli pokope. Také baranie bobky, zelenčúky. Aj ventilky, však na torte sú, prosím ťa pekne. To sú tie motky, zafarbili. Tak som ich odšlapkal trochu. No. To je jak v tom filme. A už Von ani- na myš. Počúvaj, Videli ste Paťko, to? už teraz už ani lentilky Či kde to nerobá, bolo? už ja robá len nové klobásy. Ja nie, tu Aj, Môžeš. áno, už strácame pred nakoniec dediny, lebo však my sme tu boli asi len raz. Takže človek to nejako... Ale našli sme takú želanie. Ako sa máš? Tak. Dobre. Mohlo by byť aj lepšie, ale nie... poslúcha. Ale však zamestnávateľia neľúbia poslúchať. Čože?
Marika musí byť. Tak ja ozaj musím. Lebo to padá mi Veľmi dobrý deň. tak to je to, že tak nenalejú mi to. Ale za to. Kde si vypustila našu mačku? Na Zulovej. Dobre, tam je. Tak dúfam, že tu nebude to cítiť. My sme vonku a sem tam cítiť to zo spodu, tak sa áno. Tak sa to stratí. Čau, čau. Ahoj. Moja pekná. No, pozdrav pekne, ujate tu. No, Pozor na naše auto! tak, tak. No, príjemnú cestu. No, tak budem mať príjemné, dúfam. A nech je, ja ľúbim teplo, Zolko. Áno. No, preskočil. No, ja sa len pozerám, či ti neoškrel. Tu z Bratislavy. Oci, potom svetlo, dobre? Skočiť svetlo, aby Díky, ďakujeme. Á, Zulika, ten je šofer. Papa, Terka, papa. Ahoj.